Dobrý deň, spevňovať spodnej kontúry tváre vám ukážem, takže urobíme teraz to, no, môj pes ma navštívil, to je super, a keď začne chrápať ešte, no ale čo som chcela, a urobíme teraz taký cvik, ktorý vám vlastne spevní celú spodnú kontúru tváre a spodnú časť krku, takže to je veľké A, rozťahne, stiahne spodnú peru dovnútra. Áno, a teraz vyťahnem bradu dopredu. Hej, takže to sme. Nejdem celou hlavou, iba spodnú sánku vytlačím dopredu, silou, svalou, áno. Teraz prsty zaborím do podbradku a pomaly sa šmýkajú. Áno, tak. Idem až na kraj a obopnem si tvár. Takto. Aha, výborne. A teraz spodná kontúra, teda brada je vytlačená dopredu a smeruje dole a prsty tlačím zároveň hore. A úchel. Takže brada vytlačená vpredu, stiahnutá pera, vrátane kúzika úst, brada dopredu a dole, a prsty mi to tlačia celé hore. OK. A držím. Dlhý krk, nedvíhám ramena, dýchám pravidelně. A držím. Uvolním. Ešte raz. Ťahnem. Aj kutiky, ťahám celú bradu dovnútra. Brada dopredu, nie hlava, len brada. Prsty zaborím. Áno, idú mi až takto na bok, toto si to celé držím. Vidíte? Celé mám to zachytené. Aha. A brada dopredu, dole, tlačím bradu dopredu, dole, zároveň sa snažím tiahnuť peru dovnútra. Výborne, prsty smerujú dohora, dlane smerujú dohora, brada dole dopredu, úchmev a držím. Držím, tlačím silou svalov, nie mechanicky, nie žádnou časťou krku, nie, silou svalov. Dýchám. Mňa to už volí neskutočne. A uvoľním. Urobím 3 opakovania po 30 sekúnd. A toto len preklepem. Pouvoľňujem. Wow. Čo poviete? Bolelo? Malo by. A keď to nejde, tak to treba skúšať. Hej, že treba to skúšať stále dookola, kým sa do toho nedostanete. Ale pamätajte si, že nestačí cvičiť iba lokálne, treba cvičiť celú tvár. A práve preto som pripravila 4-týždňový kurz na mojom YouTube kanále, kde vlastne vysvetľujem všetky cviky od základu. Rozdelila som to do 4 častí, to znamená od 1., 2., 3., 4. týždňa postupné zobudzanie svalov a spevňovanie tváre komplexne. Teším sa na vás pri ďalšom videu. Majte sa!